Prosím, detektiv, jestli jak vám můžem pomoct? Pomoct, ukradli mi pomoc. Prosím, zapokojte se a pojďte mi to celé po poriadku. Ukradli mi zlatou indiánskou tašku za 20 milionů. Přijďte, prosím vás, ku mně do kancelárie a uvidíme, co se s tím dá urobiť. Už letí. Dobrý. Jsem zvedavý, že čo to bude za prvý. Dobrý deň, ja som Dova Margovská a pred chvíľkou som vám volala ohľadne tej stratenej sošky. A priniesli ste aj nejaké fotky? Áno, nech sa páči. Pekný kúsok. Kde bola tá soška uložená? Na hrade Baskerville. A prehľadávajú to len teraz policajti. Nemohli by ste im pomôcť, viete, lebo oni sú takí. No nie, že nešikovní, ale zatiaľ nič nenašli. A jasné, aj tak som sa tu znudil. Poďme. Ja. A nevadí. Ja to iba okolo.
proste našli sme takéto zápalky, neviete, odkiaľ pochádzajú, je na nich to napísané, že v tomto bare sú. Ale prosím vás, tuto si každý bere. A ak sa smiem spýtať, kde ste ju našli? Ale mám nejakom hrade. Ako neviete, že kto si ich zobral? Ale prosím vás, veľa ľudí si tu bere. Aj keď ma boli tu nejaký porozumný týpko, neprúto vody, taký celý čierno. A neviete, kde bývajú? Kde bývajú? No, dažte sa mi zvarí, ale neviem si spomenúť. A to je užina, ale šliete tam pribile, alebo prijednete, no. A ešte pôjdete vpravo, vľavo, potom doľava. Vanoska 39, prvé poschodie, dvere vľavo. Nová František. Ďakujem. Môžem si zobrať nejaké zaplaty? No, keď chcete. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Ja, a pán detektív, nemohli by ste mi tu nechať jedného policajta na ochranu? Ale jasne. Tuto vďaka vám kniha. Dovidenia. Ešte jednu lásku poprosím, keď už som tu sám. To sa mi ďakujem.
A pešně bude sedět v klátku, ty mať. Určitě jste všetci zvedaví, že prečo jsme zatkli aj barmanku. Je to jednoduché. Barmanka povedala lupičom, že keď ukradnú sochu, tak dostanú 10 miliónov korún, lebo socha má hodnotu 20 miliónov korún a socha bola poistená a dostane peniaze aj za poistku. Ibaže barmanka chcela všetky peniaze, čiže sošku, aj 20 miliónov korún. Preto povedala policajtom, že kde ten človek býva, ale to tiež nie zadarmo, to chcela viac peniaze. A potom aj s tým plánom chcela súhlasiť, lebo aj nepočítala si, že ho načas odhalíme. Dôkaz bol taký, že prečo by si mala barmanka všimnúť, keď ona sa stará len o bytie, že keď si nejaký pán bere za